Kanadu, Spojené štáty alebo Slovensko. Teraz príležitosť, ktorej sa ocitol Hudáček, príležitosť stíhala, neviete, ešte tam dôrazne pracoval aj Dominik Graňák, vedieme 1-0 nad Američanmi. Michal Hanzuš, Radivojevič ide do prečíslenia, ukazuje sa mu tam sekera na opačnej strane, Radivojevič, gól! 2-0, vedie Slovensko nad Spojenými štátmi. Cez striedanie si mierne predložil Tatar, Šťaková prihrávka Bližňáková, tutovka, ešte sekera môže strieľať, gól! 3-1! 6 sekúnd pred koncom prvej tretiny, opäť vyhrávame o 2 góly. Ešte 40 sekúnd potrebuje vydržať slovenský tým. Gól! Ďuro Mikuš rozhoduje! Strela od stredného pásma, ktorá predsa len prešla, tak nebol to Mikuš, bol to Miro Šatan. Nevyhodil. Eberle sa vymanil z chárov rozobretia Tavaresova, príležitosť znovu. Tavares ešte môže páliť. Brankou predkladal to Tvačenkovi ho. Anky nedokázal prihrať presne dopredu, môže ísť Tatar spoločne s Bartovičom aj Mikušom. Dokonca aj starosta sa zapája do útočnej akcie. Bartovičova šanca. Gól! Gól! Vyrovnané 3-3. Chlapci, paráda! Rýchly break, naším vyšiel a semifinálová nádej Slovenska ešte žije. Napádal Sersena a v zápätí ďalší faul od Getzlafa na Juraja Mikuša. Tak Kanaďania zďaleka. Mikuš na opačnej strane za sebou má Hudáčka. Mikuš získal puk, šatá príležitosti. Orná zrčka zachránila Kanada v zóne. Nadvezoval na skvelé výkony z popradu. Gól! Gól! Hanzušov ten sekerovej strely. Vyhrávame 4-3 nad Kanadou. 2,5 minúty pred koncom a Kanada hrá so 4 hráčmi. Úžasné chvíle pre slovenský hokej. Po 8 rokoch môžeme postúpiť do semifinále majstrovstiev sveta. Eberle, ale naši chlapci majú puk vo svojej moci a sme v semifinále, Kanada vyradená z turnaja, o čo sa postarala naša reprezentácia. Sekera. Teraz sa
dostáva až do útočného pásma. Šatanov gól! Gól! Vedieme 1-0! Do oblúku, presne za žrť, pod lapačku. Kováč bol dokonale prekvapený a zaskočený. Možno aj Andrej Sekera bol chvíľku prekvapený, kam ho až Česi pri tom svojom cúvaní pustili. Práve jeho miešanie s pukom bolo kľúčovým v tejto akcii, ktorú už Miro Šatan čo mal spraviť? Ten zakončiť. Šatan a Hanzuš, dvojica útočníkov, ktorí teraz na ľade spoločne so Sarsanom a Chárom. Česi usadení v pásme, ešte pol minúta ich presilovky. Plekanec, krížna prihrávka, ktorú zachytil Hanzuš a posúva dopredu Šatana. Šatan samostatno má jazde, Miro Šatan. Gól! Gól! Poslavený gól Mira Šatana! 80. reprezentačný. Perfektná robota Michala Hanzuša. Mišo Hanzuš do stredu ihriska. Vypichol puk, vidíme ešte obranca úplne zbytočne sa vrhol do tej prihrávky. Mišo to postrehol, ten takou žabkou ponad hráča vysunul Mira Šatana. Aj takto poznáme jeho zakončenie, jeho blafáky. A toto je jedna z odpovedí. Nastrelil puk, ten je v rohu Sekerovej moci. Šiel naraziť tenkrát, vyšiel mu pomôcť aj Prúcha. Ale Surový ho posúva čo najďalej od našej bránky. Tento obraz hry zrejme budeme sledovať veľmi dlho. Ešte sa tam ale naskytol Brzý, Hudáček! Gól! Gól! Libor Hudáček! Hudáček osvedčil svoj inštinkt. Profitoval z roboty Šatana a Surového, a keď sa k nemu odrazil klub, tak už vedel, že s ním nie len Šatanové, ale aj Hudáčkové blafáky. Budeme si ešte dovažtovať. Svojím známym blafákom, môžete si to pamätať, aj v Košiciach, takýmto blafákom uvoľnení sa ako pravá do pravej strany. Samozrejme, pred tým je naznačenie stredy a stránka trošku vykontroval von bránkovej čiary Strankoviska. Čistých blafákov. Posledné sekundy, v strednom pásme, radujte s nami, Slovensko je do finále! Slovensko bude hrať o titul majstrov sveta proti Rusku! Že v ňom bude účinkovať Slovensko, to by nikto nepovedal. Na tomto šampionáte otvára zápas obraná dvojica Baranka Sekera a pred nimi Hanzuš medzi Kopeckým a Radivojevičom. Surový s novou hokejkou. Proti nemu ale veľmi dôrazne pracujúci Riazemský. Chárová Delonka! Gól! Zdeno Chára! Tešme sa, že sa opakuje scenár tohto zápasu. Surový už s novou hokejkou vybojoval puk a Chára prekonal Varlamova, aj on chytal v tomto línskom zápase. Výborná Delovka od Zdena Cháru, pokiaľ si pred zápasom v štúdiu fanúšik v Košiciach prijal Zdeno gól, tak ho má. Nad vodou, tak teraz potreboval pomoc od spoluhráčov, ale už proti Siominovej strele. Tam sa už presúva Malky. To sa ale potrebuje zbaviť Sersena. Popol vyskúšal presunúť sa pred bránku. To nie je gól, už je to Tereščenko. Už je tá nepríjemná fáza, keď sa Rusi začínajú hokej. A vymyslí Siomič. A to už Aleksandr využíva. Siomič prihráva na svetovi. Zasiahol vo vzduchu, ale Zdeno Chára takisto.
Malkin strieľa a predsa len ešte dokázal najproduktívnejší hráč majstrovstiev sveta skórovať. Tak ako sa spomínalo pred 10 rokmi v prípade zisku titulu, že by sme mali z toho niečo pre slovenský hokej vyťažiť. Ja by som veľmi rád očakával, keby aj z tohoto druhého miesta sa slovenský hokej Aj tak sme stále prajeli.